Já jsem byl úplně dosátý, časem je zachlapat. Nebylo to tak. Však ale pri piatej už bude iné. Ja som sa zakopčal. Áno, pri piatej už vieš, lebo tá piata bude škaredá, vieš. Todo pecho frío se cría en el río, teniendo lo suyo, enseñando lo mío. Ahí donde empiezan toditos los líos, porque se comparan con el roleón. Milí priatelia, sledujete novú sériu Behind the Vlog, v ktorej uvidíte pozadie nášho života a v ktorej si rozoberieme, čo sa mne alebo mojim kamarátom a blízkym v poslednej dobe stalo. Takto to budeme sumarizovať párkrát do týždňa a začneme tým, ako sme išli natáčať skákací hrad. S tým mustážom ešte? Takto sa chodí na natáčanie trampolín. Ako v 70-tých. Videl si na chvíle Jožu Ráž. Ja sa polepším. Obuvak sme nikdy nemali. Nemali sa obuvať. My máme na to takého malého černoška. On je tam schovaný, ak to otvoríš, on ti to obuje a vráti sa. Ja som ťa práve znásilnil z fitka, aby sme išli skákať na hrade. Tak kardio, jak kardio a... Hej, naš, to je pravda. Však budeš dvíhať ten nafukovací hrad. Podľa mňa vždy, keď ja by som mal chodiť takto oblečený, tak by mala hrať nejaká hudba zo 70-tých rokov. Nemáš toľko cvičiť, bol by si chudší ako ja a mohol by si si pohode sadnúť do auta. Jo, mňa to nebaví, kúkať na ľahké baví, ktoré iba chceli pých, chlapa týkar do huby, lebo majú v prdeli veľký výfuk rapavý, celého mazí, budem hľadaný, smradlavý. Čakajte, akože veľké veci od tohto človeka. Čo vyzerá, že? No ja sa keby si prišiel o 5 minút neskôr, tak to hral. Však uvidíš storku. Čo bača? Čo povieš? Enormné. Enormné. Aké slovičko použil? Z Wikipédie. 3, 2, 1, 0! Daj si dole okuléry a povedz, že záhada je vyriešená. Záhada je vyriešená. Toto by HBO lepšie nenatočilo a Horácio by toto lepšie nezahral. Pokračujme. Už dlho som nezažil ten skvelý pocit zamknutia domu a pocit bezpečia vo svojom vnútri. Je to dobrá zmena po starom bývaní. Zomieram, brácho. No my sme spravili tú najlepšiu vec, akú sme mohli. Nepripravili sa. Dobrý deň. Pekný prechod. Hello, to som tak na schvál chcel. My sme spravili to, že sme sa najedli, napili a hneď v ten moment ideme na prvý tréning thajského boxu. No. Ja som si zobral tričko Push the Limits, aby som mal každý krát, keď sa pozriem na svoje tričko, motiváciu. Už sa potrebuješ napiť, čo? Vyčerpávajúce. Môžeme ísť na to. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car in a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car in a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Čokolády na tričku. No to si si teda nevybral dobré oblečenie. I've been on a flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Prvé dojmy z prvého tréningu. Je to blí... Ale nie, ja si myslím, že skôr to bolo také... A ty ako profesionálny tréner na nás čo hovoríš? Ja som akože celkom prekvapený z toho vášho výkonu. Nečakal si, že budeme také lemry. Ne. Absolutne neteším, že budeme na tom až tak zle. Že tie moje bitky zo základnej školy sa osvedčili, hej? No, akože kúkal som si ťa na YouTube a čo to bolo. Highboxové tréningy teraz budeme mať pomerne často, takže budeme pekne sledovať progres a dúfame, že to namotivuje k pohybu všetkých z vás. A pokračujeme tým, ako sa v našom dome zrazu ocitlo viac žien, ako by bolo treba. Pred pár hodinami sme sa vrátili z Prahy z natáčania pre McDonalda. Cesta bola dlhá, točili sme do noci, preto ma proste vyplo. A sníval sa mi zlý sen. Po tom zlom sne som sa zobudil, vyšiel som z izby a... Čo to máš?
Ja neviem, nejaký zlatistý mozog. Začína byť cítiť, že sme v rače konečne. Áno, toto je rače. Tak ja si poprosím 2 deci rače. Priamo do krku či do pohára? Do Gágora. My ideme odtiaľto. A oni budú stáť tu srede? Kočka stojí tu, ty si tu, hej. Buďte svetne doprava, teda, že si prešiel, alebo budeš obi***. Ježiš, a mňa keď... Tak ma každá svetne doľava, ja tu... Tak to je osud. Super. Absurdita, že obecný dôchodca a vyšportovaný mamci. No, aby sme sa nečudovali z výsledku. Tak poďte, túto schodničko je vaša partia, Dominik je prvý, perfektné. To je skvelé, nikdy som sa necítil viac napätý. Čo, ty nikto ťa neuví, tam bude to bavať. A ešte my, ale všetci. A pre tebe môžeme nepočúvať. Ja to tak budem škúliť. Normálne, jedno svátne doľava. A keď sa mi tá baba nebude páčiť? To zapôsob zle. Vy pôjde, mamke. Peter, prosím. To neviem, či takto funguje Tinder. Pozor, že to bude. Parada, to je na kúšu. Tak to je. Tak. Nechujem, vyťahám ju z kúšu. Vyhodil auto. Ahoj, volám sa Peter, mám 22 rokov a som osamelý. Nie. Počúvaj, ale... Ty sa vám, prečo si nás sem poslala? Nemám rád osamelý, No. Mám 22 rokov a som v tomto meste nový. Ukážeš mi cestu k tebe domov? Nie. Povedz, prečo si ich všetkých odmietla? Som to chobal. Aha. Ahoj, som mama, mám 21 rokov a mám tiež farebné vlasy. Áno, áno, bola to veľmi veľká zábava, ako ste mohli vidieť. Teraz sa poďme pozrieť na to, čo ste nemohli vidieť ani u Peťa, ani v televízii Markíza. Teraz uvidíte naozajstné vymazané scény. Here we go again. Peťo, ty si z nás štyroch bol najlepší tento televízny novinárista. Nie, tak nie, povedz svoj vstup. Ja som moderátorka. Jaj, tak sa strihnite, že kto teraz? Kto spraví úvod? Ja to nechám. Kto má napísaný text? Janko. Áno, mal by ti začať vlog Janko Tribola. Ježiš, to je pravda. Tak ja ho nechám ale teraz ešte pracovať. Tade to sme, Peter. Televizore? Tá, a kedy v tom originálnom televizore budeme? No, na Markíze 4 nedeľa. Aký ty máš cajgeľ? Ježiš, ty máš Rock Machine Torrent. Ja stiahnutý bicykel. Mama, môžem zaznamenať tvoj zážitok z prvej e-cyklotúry? A čo myslíš, že ako ďaleko sa dostaneme? A neviem, ja už to píšla. Však ideme. Nestojíme, to len ja som zastavil. Tak poď Peťo, nech ideš. Som sa chcel natočiť prechod, ďakujem všetci, čo si mi zásudil. Som ti zavádzal. Nikdy nikoho som nevidel, ak prešiel. Ale to sa stalo, keď si nabudúce natočiť prechod. Jasné. Pri križovatkách bývajú. Ani ti nepoviem, však ty uvidíš. Pozri, čo som dostal. Neviem, kde si ja to som. Dáš si? Nie, ďakujem, je tam rajčie. Rajčina. Není to šunka. Mladý pán, môžem poprosiť zasadnúť z bicykla? Peťo, tento motýl je taký istý ako ty, tiež si pomýlil bike. Wow. Sadni. No, prejdi. Doktor Doolittle. Myslíš, že prejdem? Akože zvažuje. Takže ešte polka cesty. A potom 2,5 hodinová túra. Koľko? Áno, áno, a potom sa brodíme ešte pol hodinu v láve. To je blbosť, že 2,5 hodiny. No 2,5 to trvá hore pešo. No poď, mama, ukáž, ako elegantne dokážeš odštartovať na bicykli. Práve som si grglo, už je úplne odštartovať. Dobre, stopujem kameru. Tak Janko, kde sa momentálne nachádzame, aký vrchol sme dosiahli? Vrchol bolesti a trýznenia. Sme na Kasprovom vrchu, presne na slovensko-poľskej hranici. Úspešne ste to všetci zvládli. Úspešne ako úspešne. Mama žiari šťastím. Ukáž, jak žiariš? Obraz. Ježiš nemal takú žiaru. Ľahký poľský život toto. Čo to je toto?
Ľahký poľský život. 1987. Škoda, že sme to nedotiahli do 2000. A chýbalo nám 13 metrov, ale ako sa hovorí, v najlepšom treba prestať, takže sme zastali na 1987. Rok narodenia Ježiša Krista. Ježiša Krista, a to všetci vedia. Mne sa vyzula ponožka počas toho, ale ja som ju mal. Si ju stratil? Možno mi niekto ukradol. Boli si perfektní, žiadne straty sme nezaznamenali, takže... Mišel stratil ponožky. Proste rozdávate sa, kde chodíte sa rozdávať. Jeden rozdal ponožky, druhý tričko, ty si stratil zdravý rozum. Dámy a páni, bol to krásny deň a máme tu pre vás posledný odkaz. Život patrí tým, ktorí sa z neho neposerú. Jan Tribula, televízia Markiza. J'ai porté cette zig, c'est mon chemin de croix. Quand je t'en amène franc, quand je t'en amène bon cœur. Frère, si je suis si gentil, c'est que j'ai un trop de gag, please. Prvýkrát, že súťažíme o naše spoločné, nie? Vlastne druhýkrát. Čo? No, myslím medzi nami dvoma. Čo medzi nami dvoma? Že súťažíme o naše srdcia. A ty si súťažíme o moje srdce? No, keď sme boli v Poprade spolu na izbe, nepamätáš? Večer, ale to je moc privátne. Sakra, však to tam ani nepoužijem. Nepoužijem. Ale teraz to tam musím použiť, keď som to povedal, to je základné YouTube pravidlo.